Často sa objavujú ako symbol bábätka. Novorodenci sú v nich fotení v pôrodnici. Perinky a zavinovačky. Klasické s volánikmi či moderné rýchlo zavinovačky. Perinky či zavinovačky tvoria fyzickú prekážku pre dojčenie. Bránia bábätkám signalizovať známky záujmu o dojčenie. Bránia bábätkám v prebudení. Predĺžujú čas, kým sa nadojčia a znižujú počet dojčení. Bránia správnemu prísatiu. Obmedzujú čas, ktorý by bábätko mohlo byť v kontakte koža na kožu s matkou. Obmedzujú príležitosti bábätka na priestorovú orientáciu. Minimalizujú Morov reflex. Sú súčasťou moderného syndrómu container babies, teda babetiek, ktoré miesto kontaktu s matkou zažívajú odloženie kombinované s obmedzením pohybu rúk, nôh a tela. Sem patria nielen perinky a zavinovačky, ale aj autosedačky, hojdacie lehátka a kresielka, v ktorých niektoré bábätká trávia veľkú časť dňa. Ak by dojčenie bolo prioritou, ako by vyzerala podpora kontaktu koža na kožu s matkou a nepoužívanie zavinovačky? Zoberte si bábätko k sebe do postele, kde ho môžete v kontakte koža na kožu položiačky dojčiť. Vášmu bábätku bude v kontakte koža na kožu teplejšie, ako keby bolo v zavinovačke. Bez zavinovačky sa bude bábätko častejšie budiť, aby sa nadojčilo. To podporuje tvorbu mlieka. Kontakt koža na kožu je výborný spôsob zvyšovania tvorby mlieka. V kontakte koža na kožu v šatke alebo v nosiči dostáva bábätko vďaka vášmu pohybu množstvo podnetov pre rozvoj mozgu.